Takže to je blízko, prosím vás, poďte ešte im zatlieskať, pretože absolvovali stovky, tisíc, niektorí aj tisíce, možno kilometrov tu na ceste zo Spišského hradu, z Polskej Vyslí a z Rakúskeho Grácu. Áno, sú tu. Privítajme ich zatlieskami, zaslúžia si to. Takže vítajte cyklisti, účastníci cyklujazdy histórie 2014. A poprosím čelom, tak, super. Takže vítajte všetci, účastníci, všetkých troch krát. Zopakujem. Robíme všetkým ešte raz poriadne, zatlieskame. Je to zaslúžené a dovolte, aby som teda odovzdal mikrofón primátorovi mesta Zvolena Miroslavovi Kusejnovi, ktorý nie je prvýkrát. Možno na tom to povie viac, takže mu odovzdal slovo, lebo sa mu patrí privítať všetkých tu. Ďakujem pekne, milí zvolenčania, milí športovci, cyklistky, cyklisti. Ja som išiel kratšiu trasu dnes, lebo nestíhal som pri svojich povinnostiach. Išiel som iba oproti na Donovaly bicyklom a stihol som vás tam na pivku. Tak ako má byť, to je fajn. Ale som rád, že ste to všetko zvládli, aj keď možno tá vetva z Grácu bola náročná, lebo vám pršalo a zima bola, ale zvládli ste to a absolvovali ste to úplne v pohode. Propagovali ste naše mesto na Slovensku, v zahraničí a toto je cieľ, toto je to, čo potrebujeme spoločne. Ja vám za to veľmi pekne ďakujem, teším sa na budúci rok opäť na ďalší ročník cyklojazdy a potom, keď skončíme všetci, tak tam nám niečo už čapujú, tak vás všetkých tam pozývam na dobré pivko. Vítajte doma. Ďakujem pekne. Ale patrí sa aj druhému najväčšiemu zástupcovi mesta alebo prvej dáme mesta. Nech sa páči. No, myslím, že som najfrekventovanejšia tu pri rečnení. Ja som veľmi rada, že každoročne ten peloton sa rozrastá a viacero našich občanov, alebo teda tí, ktorí fandia cyklistike, sa zapájajú do tohto krásneho podujatia, ktoré samozrejme vyvrcholí aj zajtra. Som rada, že každým rokom sa rozširuje peloton aj o našich zahraničných hostí z Polska, alebo z Čech, alebo z Južnej vetvy. Takže mne ostáva len naozaj zaželať vám všetkým krásne bicyklovanie do konca roka a o rok, aby sme sa znova tu stretli plný optimizmu a takým krásnym úsmevom na tvári ako dnes. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ak dovolíte, požiadam o pár slov tých kapitánov, ktorý som tu zavolal. Každý o svojej trase nech povie niečo, to, čo sa patrí. Takže, dobrý deň, zvolenčania, aj milí priatelia cyklisti, s ktorými som čas trasy absolvoval, respektíve ja som celú absolvoval, ale niektorí išli z Polska. My sme vyrážali, dnes je piatok, čiže v stredu ráno o 7:00 zo Spišského Podhradia. Mali sme krásne počasie, krásny výhľad na celý, alebo na čas Spiša. Po ceste nás nepostretol žiadny problém, žiadny defekt, žiaden pád, čiže sme úplne nadšení a spokojní prišli sem do nášho krásneho mesta Zvolen. Zároveň chcem privítať u nás, opäť privítať našich kamarátov, priateľov, kolegov, cyklistov z Polskej Vyslí, ktorí sú úžasní chalani a kde sme sa nádherne predbiehali a naháňali smerom na Železné. Takže ešte raz, priatelia, vitajte a my za Spišskú vetvu mali sme ideálne počasie, ideálne cyklistické podmienky, naozaj sme si to užili. Tí, ktorí aspoň trošku máte radi cyklistiku, verím tomu, že na budúci rok sa k nám pridáte. Ďakujem pekne a odovzdám slovo. Dúfam, že budeme rozumieť slovám kolegu, nech sa páči. Dzień dobry, witam wszystkich mieszkańców miasta Zwoleń. Dziękujemy bardzo w imieniu miasta Wisły, że mogliśmy uczestniczyć w tej kolejnej historycznej cyklojeździe. Miasto Wisła brało udział po raz już 10 w tej pięknej imprezie, także jest to jubileusz. Nasza trasa zaczęła się w Wiśle, w Beskidzie Śląskim, na Śląsku Cieszyńskim. Przejechaliśmy pierwszego dnia 144 km
około 50 km po Polsce i pozostały dystans przez Słowację. Także jechaliśmy przez Beskid Śląski, Beskid Żywiecki, Górną Orawę i później przez Przełęcz Kwaczańską i Huty na Liptów. Także nasza trasa była bardzo trudna. Mieliśmy dużo podjazdów, zjazdów, tak jak to było na Tour de Pologne, który był organizowany wspólnie przez Polaków i Słowaków z metą w Szczyrskim Plesie. Także bardzo dziękujemy za zaproszenie, za to, że mogliśmy uczestniczyć i życzymy sobie, żeby za 10 lat był kolejny jubileusz. I zapraszamy wszystkich do Wisły, w Beskid Śląski, bo u nas są naprawdę piękne tereny do jeżdżenia na rowerze i będziecie zadowoleni. Dziękuję bardzo. Ešte troška dlhujem. Kolegové meno, nech sa predstaví sám, lebo nepoznám. Tak. Nazywam się Mariusz Boś. No i jestem mieszkańcem miasta Wisły. Także jeszcze raz zapraszam wszystkich Państwa do Wisły. Ďakujem pekne. A tak nechám predstaviť, nech sa aj Peter Drozdík predstaví. Poslanec nezávislý, musím to povedať. A veľmi si vážim, že teda športovec, aby som povedal, priaznivý športu vôbec a aj týmto spôsobom reprezentuje mesto Zvolen na Slovensku, ale aj v zahraničí. No a ak dovolíte, by som povedal teraz, dám slovo kapitánov, hej, Pálovi Valentovi, ktorého tiež hádam nemusím ani predstavovať, pretože všetkých 13 ročníkov absolvoval a bol iniciátorom nových myšlienok, hej, nových trás. A ako správne podotkol pán primátor, vymyslel sa to v Papuči pri veľmi dobrom pive, ale tam sa rodia skvelé myšlienky. Takže vymyslel aj túto poslednú novú etapu, a to z rakúskeho Grácu, ale to už mu odoznám slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. My kapitána nemáme, u nás je buď kapitán každý, alebo nikto, ale poslúchali všetci, boli sme radoví vojaci, každý deň sme poctivo makali, aby sme sa dostali sem na toto námestie. Dovoľte, aby som vám odovzdal na začiatku pozdravy z rakúskej strany, mali sme účastníkov aj z Rakúska, bohužiaľ pracovné povinnosti im nedovolili prísť sem. My sme navštívili, hádam, najkrajšiu časť Rakúska, volá sa to Štajersko, centrum tohto krásneho zeleného kraja, všetko tam je zelené, ešte aj číslo na domoch. Je tam krásne, čisté životné prostredie. Takže sme radi, že sme tam mohli zavítať. Oni sami s úsmevom na tvári hovoria, že Viedeň je len predmestie Grácu, že centrum všetkého krásneho je tam. My sme celú túto oblasť prešli, všade sme sa stretli takisto s milými ľuďmi, ako ste tu na námestí, s ktorými túto našu históriu tvoríme. Bez toho by sa to nedalo, my sme stále obklopení desiatkami, stovkami ľudí. Ktorým prinášame vždy dobre správy zo Zvolena a šírime dobré meno Pustého hradu a mesta Zvolen. Ja pevne verím, že táto história, máme každý rok problémy, keď sa pozriete na naše trička, tak tam uvidíte také číslo, ktoré niektorí ľudia nemajú radi. Ja si myslím, aj to číslo zapadá do našej histórie, prinieslo nám veľmi veľa krásnych a šťastných chvíľ. A chcel by som poďakovať nakoniec všetkým, ktorí sa pričinili o to, že táto naša história pokračuje. V prvom rade je to mesto Zvolen so všetkými svojimi pracovníkmi, nebudem ich menovať, ktorí nám pri tom pomáhajú. Takisto sponzorom, takisto ich nebudem menovať. Na treťom mieste vám Zvolenčanom, ktorých dúfam zajtra uvidíme na Pustom hrade. Zdá sa, že bude pekné počasie, že prijete v hojnom množstve. A takisto samozrejme cyklistov, bez ktorých sa toto nedá zrealizovať. Chcel by som vám poďakovať za perfektnú disciplínu, že sme sa všetci zdraví vrátili do Zvolena. Vidíte, že nám tu už vyrastá aj nová, mladá generácia.
A ja pevne verím, keď aj títo drobci budú mať toľko rokov, koľko mám ja, že cyklojazda histórie bude pokračovať. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ako sa patrí a slúší, posledné slovo bude mať prvý muž názov mesta, primátor mesta Zvolen Miroslav Kuseň. Pali, ďakujem pekne. Milé dámy, vážení páni, športovci, pozývam vás na pivko, už aj tak ste smední, hladní, tak poďme. Ďaká, rozchod a už aj na pivo všetci.